Zdravím vás, dnes budeme testovať Motorola Edge 30 Fusion, alebo ako hovorím ja, taká malá ultra od Motorola. Ide o smartfón vyššej strednej triedy s dizajnom vlajkovej lode, ktorý má príjemnú cenu a tiež pár chybičiek, ale používal sa výborne. Sledujte nás ďalej. Ja som Matej a toto je Mobil Online TV. Takže tu máme ďalšiu Motorola v rade, tentoraz model Edge 30 Fusion, no a poďme sa pozrieť na jeho balenie. To, ako vidíte, je opäť z recyklovaného kartónu a tým sa Motorola chváli už na vonkajšej časti krabice, dokonca aj vnútorné časti sú z recyklovaného papiera. V balení nájdeme samotný smartfón, USB-C na USB-C kábel, nabíjačku, spinku na vyberanie dvierok pre SIM karty, ďalej dokumentáciu, no a neoddeliteľnou súčasťou balení od Motorola je aj gelové ochranné púzdro. Takže používatelia s týmto smartfónom dostanú kompletné balenie. Keď som smartfón zobral do rúk, veľmi mi pripomenul Motorola Edge 30 Ultra, ktorú som testoval niekedy pred Vianocami a ide o takú jej zmenšenú verziu. S rozmermi 158,5x72x7,5 mm sa jedná o krásny štíhly smartfón sendvičovej konštrukcie. Hlavne tá štíhlosť sa mi páči, tá je naozaj efektná. Dve platne tvrdeného skla Gorilla Glass 5 na prednej a zadnej strane obopína hliníkový rám, ktorý je na hornej a dolnej strane taký rovný, plochý, no a na stranách sa zužuje na taký malý pásik, pretože tam ho zatláčajú zakrivené plôžky ochranných skiel, či už spredu alebo zozadu. Zadná strana je matná, povedal by som až s takým metalickým efektom. Táto úprava je moja obľúbená, no a jedná sa o farbu Cosmic Grey alebo kozmickú šedu, ale predáva sa aj v bielej Aurora White alebo v solárnej zlatej, poprípade v modrej farbe Neptune Blue. Niekde som však videla aj mažentovú Pantone farbu Viva Magenta. Smartfón má príjemných 168 gramov a nie je ani ľahký, ani ťažký, taký akurát. Spolu s tou malou hrúbkou je to veľmi dobrý mix špecifikácií. Ďalej máme na zadnej strane modul fotoaparátov, k tým sa vrátim neskôr, no a logo Motorola samozrejme. Pravá strana je domovom pre tlačidlo na ovládanie hlasitosti a tiež zapínacie tlačidlo, ktoré je také jemne zdrsnené na jeho povrchu, aby ste si ho nesplietli. Na hornej strane je ruchový mikrofón, ľavá strana je úplne dizajnovo čistá, no a najviac z toho je naložené na spodnej strane, konkrétne dvierka na dve nanoSIM karty, primárny mikrofón, USB-C konektor a tiež jeden z dvojice stereo reproduktorov, pričom druhý nájdete nad displejom v strede hore, v takej malej úzkej štrbinke. Zvuk z týchto reproduktorov ide skvelý, je veľmi hlasný, má taký stredovo-výškový charakter, sú tu počuteľné aj basy, ale tie sú tu skôr v minorite. Veď si to vypočujte sami. Pod repráčikom máme selfie kamerku v diere displeja, ale aj tu okomentujem neskôr spolu s ostatnými fotoaparátmi. 6,5 palcový POLED displej s rozlíšením 2400x1080 pixelov, má 144 Hz obnovovaciu frekvenciu, čo poteší najmä hráčov, aj keď tento telefón nie je primárne určený pre hráčov, tiež podporuje zobrazovanie až 1 miliardy farieb. Je tu aj technológia HDR10+ pre krajšie zobrazovanie videí a maximálny jas činí 1100 nitov. Displej nepatrí k tým úplne najlepším na svete, ale povedal by som, že sa drží tak tesne pod stupienkom výťazov, nič mu v podstate nechýba, len na svete existujú aj displeje, ktoré sú papierovo na tom lepšie, inak má krásne pozorovacie uhly, čierna je naozaj čierna, nebude vám vadiť ani keď nám bude svietiť priame svetlo, skrátka pri displeji všetko v poriadku. Ešte spomeniem, že pod displejom je umiestnená čítačka otlačkou prstov, konkrétne optická čítačka, je veľmi rýchla, je spoľahlivá, akurát na môj vkus je umiestnená dosť nízko a tak si občas budete musieť smartfón prechytiť, ak ho budete chcieť odomknúť otlačkom prstov. Motorola skús na budúce čítačku umiestniť trošku vyššie, aby to bolo také prirodzenejšie pre palec. V útrobách nájdeme čip Qualcomm Snapdragon 888+, ten bol predstavený zhruba pred 1,5 rokom, ale stále patrí medzi tie výkonnejšie čipy. Je vyrábaný 5 nanometrovým procesom, má 8-jadrový procesor a tiež grafickú kartu Adreno 660.
60. Tu v slovenských lesoch a hájoch doplňa 8 GB RAM a 128 GB vnútornej pamäte. Vo svete sa predávajú aj iné varianty, ale tie sa k nám na náš trh žiaľ nedostali. Ešte spomeniem fakt, že toto je jediné úložisko, ktoré na ňom budete mať, keďže smartfón nemá slot pre pamäťové karty microSD XC. No a horsa na systém. O smartfón sa stará operačný systém Android 12 od Google, teda aspoň v čase uvedenia na trh a v čase, keď som ho testoval, ale Motorola prislúbila aj Android 13. Bol by som rád, keby sme tam videli aj Android 14 a možno aj uvidíme, ale nemáme to zaručené. Ako to už u Motorola býva zvykom, tak Android je čistý, nemá žiadnu grafickú nadstavbu. Jediné, čo Motorola dodala, je už klasická aplikácia Moto, kde máte rôzne tipy, triky, návody, tiež gestá a nastavenia, či už sa to týka vizuálnej alebo funkčnej stránky. Ja mám túto aplikáciu rád, je to všetko na jednom mieste, je to prehľadné. Počas celého testovania bol mobil rýchly, extrémne rýchly, nezasekával sa žiadnym spôsobom. Aj keď som hral výkonnejšie hry, hlavne tá vyššia obnovovacia frekvencia bola cítiť a hlavne vidieť. Snapdragon 888 Plus sa kedysi zahrieval, ale toto Motorola asi zrejme vyriešila, lebo ja som nič také nezaznamenal. Aj keď som hral 10 alebo 15 minút, tak jemne sa zvýšila teplota vo vrchnej časti zadnej strany, ale bolo to naozaj len že o trošku, nebolo to nič nepríjemné. No a ešte jedna pripomienka, Edge 30 Fusion obsahuje najnovší Wi-Fi štandard Wi-Fi 6E, ktorý je neskutočne rýchly a všetko sa vám bude sťahovať myhnutím oka. Celkom dobré správy mám aj v oblasti batérie. Napriek tomu, že je tento smartfón takto tenký, obsahuje až 4400 mAh batériu. Tá je technológie LiPol. Ako som už spomínal v minulosti, tak tento typ batérií dokážu výrobcovia vyrobiť menší a ľahší, no a tiež znesú viac extrémnych teplôt, či už minusových alebo plusových. Čo ma ale veľmi potešilo je, keď som uvidel na nabíjačke číslo 68 alebo 89. Nie 68, presne to je výkon nabíjania tohto smartfónu. Takže Motorola nielenže nám pridala nabíjačku do balenia, ale ešte ju dala aj takúto výkonnú a poviem vám, je to parádička. Ak ste videli moju recenziu na smartfón Motorola Edge 30 Ultra, tak viete, že tam bolo to nabíjanie blesku rýchle. Inak to video si môžete pozrieť kliknutím na tento odkaz v rohu. Tu sa smartfón z 0 na 50% nabije zhruba za 10 minút. Rýchlo nabíjanie do každého mobilu. No a čo by to bol smartfón bez fotoaparátov? Na prednej strane nájdeme selfie kamerku s rozlíšením 32 megapixelov, fotky z nej majú pekné farby a jedinou takou chybičkou krásy, ktorú som si všimol pri testovaní je, že pokiaľ natáčate video v mieste, kde nie je veľa svetla, tak elektronická stabilizácia, alebo myslím si, že je to elektronická stabilizácia, zanecháva vo videu takých duchov, ako momentálne vidíte na obrazovke. Pokiaľ som však natáčal selfie videa vonku, tak vôbec nič také som nepozoroval a tá stabilizácia fungovala dobre, posúďte sami. OK, takže sa pozrieme na selfie video pri Motorola Edge 30 Fusion. Vyzerá to dobre, dokonca veľmi pekne. Aj tie oblaky zachytáva dobrý dynamický rozsah. Teraz to nerobí. Teraz je to fajn. Hlavný fotoaparát má 50 megapixelov a je jednoznačne tým najlepším objektívom na tomto smartfóne. Fotky sú krásne, ostré, plné detailov, farby sú prirodzené, takto sa mi to páči. Ako už sme zvyknutí, tak širokouhlý fotoaparát s 12 megapixelmi je o malý kúsok horší. Je to vidieť najmä na okrajoch fotografií alebo v rámci vyššieho kontrastu, nižšieho dynamického rozsahu tým pádom a tiež menšej miery detailov. No a posledným objektívom je 2 megapixelový hĺbkový senzor, ten sa stará o rozostrenie pozadia a ide mu to fajn, pokiaľ nemáte na fotkách nejaké úzke štrbiny, napríklad medzi prstami alebo nejaký veľmi nepravidelný objekt, tak mu to rozostrovanie ide jedna báseň. Video môžete natáčať až do rozlíšenia 8K pri 30 snímkoch za sekundu, ale ako vždy ja odporúčam 4K. No a to bolo odo mňa na dnes všetko, priatelia. Ako vidíte, nejde o smartfón, ktorý patrí k tým najlepším vo všetkých špecifikáciách, ale vo všetkých sa drží veľmi, veľmi vysoko. A najlepšie je, že tento smartfón stojí zhruba 600 €, ale rozhodne si túto cenovku zaslúži, či už dizajnom, alebo tým, aký má displej, alebo tým, ako fotí.
poprípade výdržou batérie, o tej nabíjačke a ostatných veciach v balení a hlavne o výkone nabíjačky ani nehovorím. Tá zadná matná strana, ktorú ja osobne volám šmirgel, dýcha luxusom, dobre to sadne do ruky, ale už zase nejdem príliš chváliť, aby v Motorola neboli namyslení. Poďme si pozrieť aj, čo mi tu chýba. Bol to určite ten slot na pamäťové karty microSD XC, ktorý by sa hodil k 128 GB, lebo napríklad pre mňa by to bolo málo pamäte. A tiež by sme mohli posunúť čítačku otlačkou prstov o pár centimetrov vyššie, aby sa to lepšie odomykalo, aby to bola taká prirodzenejšia poloha pre palec. Tak a nezabudnite odoberať YouTubeový kanál Mobil Online TV a tiež nezabudnite na sociálne siete spoločnosti Mobil Online, či už Facebook, TikTok alebo Instagram. Zablúďte aj na web mobilonline.sk, kde sa predávajú samé cool vecičky a cool smartfóny. A pokiaľ by ste mali viac času, zájdite aj do sekcie blog, kde sa nachádzajú moje písané recenzie, napríklad aj na tento telefón, ktoré sú trošku podrobnejšie a rozpisujem sa tam viac, než stihnem vo videu. No a ide sa makať, teda ja idem, pretože ma čakajú už ďalšie smartfóny. Ja som Matej a vy majte krásny deň.